Ahojte, prišiel nám takýto malý balíček z H&M, takže vám ideme ukázať, aké kúsky sme ulovili Tamínke. Z H&M ja nezvyknem objednávať, ale teraz to na mňa proste vyskočilo a zalúbili sa mi tam nejaké veci, tak som mala ich pár vecí objednala, ale brala som jej to už na budúce leto, lebo na teraz má toho fakt bohate. No, našla som tam takéto krásne šaty s čerešničkami. No, počkaj, ukážeme toto najskôr. Takéto krásne šatočky s takýmito čerešničkami. No, ukáž ďalšie šaty. Takéto s jahôdkami. Ukážeš? No. Takto ukáž. Tu do kamery ukáž. Áno, takéto s jahôdkami, že? Také pekné. A potom ešte poslednú vec. Som malej našla takéto krásne nohavice, tiež s jahôdkami. Takéto. Ono je tu úplne taký príjemný, tenký materiál. Počkaj, poď tak trošku. Takéto. Je to podľa mňa naozaj pekné. To tiež budem mať už na budúci rok. No a to bolo všetko.